www.htmldoplnky.tk. Vítajte pri návode, ako nainštalovať redakčný systém PHP Fusion. Ako prvé si musíme zaregistrovať hosting. Ideme na stránku www.hostujem.sk. Na tejto stránke napravo klikneme na políčko registrácia. Musíme vyplniť niekoľko údajov. Zadáme svoj platný e-mail. A vyplníme heslo. Nakoniec si zvolíme doménu. Čiže to znamená, ak máme takto zadané informácie, URL stránka nášho webu bude www.superstránka1.7u.cz. Ďalej by sme mali vyplniť nepovinné údaje, ale nemusíme. Na konci odklikneme novinky a potvrdíme, že sme si prečítali pravidlá. Napíšeme, aký web hosting nám ponúka. V tomto prípade je to 10gb.sk. Klikneme registrovať. Zadáme svoje informácie. A správnu doménu. Takže tu máme informácie o našej stránke, tie využijeme neskôr. Teraz musíme stiahnuť samotný systém PHP Fusion. To urobíme na webovej stránke www.iphpfusion.sk. Napravo klikneme na bublinku Download Now a stiahneme súbor. Takisto klikneme na slovenský preklad a aj tento súbor stiahneme. Ja ich už mám. Takže otvoríme archív PHP Fusion. Otvoríme. A priečinok Files potiahneme na plochu. Teraz otvoríme Slovák. A jeho obsah tiež dáme na plochu. Súbor Slovák kopírujeme do zložky Files, Lokál. Tu už máme anglický a slovenský jazyk, ktoré sme práve pridali. To je všetko. Teraz si premenujeme pre lepšiu orientáciu. A zapneme program Total Commander. Klikneme na nové spojenie. Aj tu musíme vyplniť niekoľko políčok. Do bublinky relácia napíšeme, ako chceme svoj web volať. To je úplne jedno. Takže napríklad do názvu hostiteľa skopírujeme tieto údaje zo stránky hostujem.cz. FTP server. Aj FTP login je taký istý, takže môžeme dať sem aj sem. A zadáme heslo, ktoré sme dávali pri registrácii. A klikneme na OK. Teraz zaklikneme náš web a klikneme na pripojiť. Super, práve sme sa pripojili na náš FTP. Súbor index.php s tlačítkom delete vymažeme. Nájdeme si zložku s pracovnou plochou a otvoríme zložku toto na FTP, ktorú sme si predtým premenovali. Všetky tieto súbory označíme a stlačíme FTP pre prekopírovanie na Toto bude niekoľko minút trvať.
takže to preskočíme.